Čaute, mám úplnú novinku z Lidla. Toto sú mrazom sušené zeleniny, alebo liofilizované. Myslím, neviem, či som dobre povedal. To je jedno, ak zle opravte ma. Tak, fazulky zelené, green beans a papričky takto nakrájané na kúsky rôznofarebné. Tak ideme vyskúšať. Skúsime najprv tie papriky. To je 40 gramov. Libra 99 to stojí. Okay. Tak. Vonia nič moc. OK? Tak. Ideme na to. Zoberiem najprv zelenú. Hej. Veľmi chrumkavé. Neviem. Skúsim žltú. OK. Tá je sladšia. A oranžovú. Tá je najlepšia. Je to celkom dobré. Zdravé je to. Červená alebo oranžová je najlepšia. OK. Ale tak dobré. Dáme na stranu. Skúsime tieto strúčiky. To vonia podobne ako tie paprika. Tak, to máme. Toto je dobré. Toto mi chutí. Chrumká, potom sa to rozplynie na jazyku. Sladko-slané. Je to dobré. Tieto sú dobré. Ale tá cena, hej, 40 gramov, Libra 99. Tak za ochutnávku stojí to. Či toto? Našel som to v Lidli. Nejaká novinka. Je to dobré. Je to dobré. Papriky, OK, tie farebné, zelená, nič moc, bezchutná. A žltá a červená je dobrá, ale tieto sú tieto fazulky. Tak.